Ja by som hlavne chcel naviazať a nadviazať na tie prednášky, ktoré som už robil v rámci firmy Energy. A neviem, v Nitre naposledy som bol asi s prednáškou zelené potraviny, však a kde sme sa... Emócie. Zelené potraviny sme aj vynechali. Veľa prednášok mám a nepamätám si presne, že v ktorom meste, s ktorou prednáškou som bol. Tam sme sa naposledy bavili o tom, že akým spôsobom vlastne vieme ovládať celú svoju realitu, celé svoje bytie a akým spôsobom vieme vlastne myšlienkami meniť všetko, čo len chceme. Potom v tej ďalšej prednáške bola reč o tom, že prečo je veľmi dôležité, ako sa stravujeme a ako by sme sa mali stravovať, čo je alfa a omega základom toho, aby sme boli zdraví. Hovorili sme si o tom, že všetci sme iní a preto nie je možné, aby sme podľa určitého modelu išli, ale sú určité styčné body, ktoré by mal každý vedieť. A keďže to som neprednášal, tak milé rád ešte niekedy na jar potom prídem do Nitry a o tom si môžeme pohovoriť. A možno keď bude času sa aj toho troška dneska dotknem, ale len tak okrajovo, pretože téma dnešná bude práve zameraná na náš tráviaci trakt. Čo sa vlastne deje v tom organizme, keď niečo spapkám? Predpokladám, že každý z vás spapká, či už rád alebo nerád. Myslím si, že každý rád, keď príde hlad hlavne. A budeme sa rozprávať o tom, že aké sú dôležité tie baktérie, ktoré v nás žijú. A keď ich nemáme, aké je dôležité, aby sme im pomohli, aby sa rozmnožili. A aké baktérie sú, ktoré nie sú práve pre nás práve najlepšie. A čo všetko k tomu pomôže, aby sme ich zase mohli likvidovať. A preto sme dali aj takú tému, že pre a probiotika, pre a proti. Pretože nie každý vie, čo sú to prebiotika a ako sa líšia od probiotík. A o tom sa budeme tiež rozprávať. Už v roku 1675 bol vynájdený mikroskop. A vtedy ľudia nechápali, čo to zrazu vidia v tej vode. Čo to tam pláve, aké nejaké potvorky tam chodia. A nakoniec zistili, že je to vlastne normálne. A čím viac zisťovali, čím viac sa dostávali do hĺbok. A čím viac zväčšovali to celé, tým viac zistili, že to je neskutočné množstvo, čo tam všetko žije. A dneska, keď by sme to zhrnuli, tak poznáme vyše 20 000 druhov len prvokov. To znamená tých jednobunečných organizmov, ktoré tam vidíte. Z toho voľne vo vode žije 15 000 druhov. Z toho odmyslíme tých 10 000 druhov, čo žije niekde v moriach, čiže nie v našom klimatickom, alebo v našom pásme, presne v našej lokalite, pretože teraz my tu moria nemáme, aj keď sme niekedy mali, vieme, na našom území. A 5000 druhov sú tie symbionty, ktoré vlastne väčšinou poznáme ako parazity. Dneska tá téma parazitov sa stala taká všade možne skloňovaná. A na druhej strane, prečo nie? Však mačky očerujeme, však ja mám doma dvoch kocúrov a vždy im musím niečo dať. Zverolekár mi povie, daj im toto, hej, to im pomôže. A niekoľkokrát ročne ich odčerujeme a seba neodčerujeme. Lekárska veda nie je postavená na tom, aby vedela poriadne vyskúmať, že teda, či máme v sebe nejaké tie mikroorganizmy, konkrétne červy, ktoré by sme nemali mať. A dokonca vôbec nemá na to nejaké voľnopredajné lieky. Len okrajovo sa niečo objaví. A ľudia niekedy, keď sami si zistia, že niečo majú, tak si berú tie vermox a podobné veci, čo aj pre zvieratka. Takže o všetkom sa budeme dneska rozprávať. Ale bez tých mikroorganizmov by nebol možný život. Že keď si zoberiete tie vody, o ktorých som rozprával, že koľko sa tam nachádza tých mikroorganizmov, tak všade vo vode v podstate tie mikroorganizmy sú. Však ináč by tá voda nebola živá. V pôde bez mikroorganizmov by bol nepredstaviteľný život, lebo by sa nám nič v pôde nerozkladalo. Predstavte si, že vyhodíte nejaké to smetie a jednoducho by sa to len kopilo. Predstavte si, že zomriete a to telo by sa nerozložilo.
bez tých mikroorganizmov, ktoré nás začnú najprv papať zvonka, vlastne znútra, potom prídu tí pomocníci všelijakí zvonka a nám pomôžu, aby nás papali, aby bola pravda to, čo aj Biblia hovorí, že prach si a v prach sa obrátiš. My, ktorí si na svojom pozemočku hospodárime, takto zbožňujeme tieto všetkých papačov, hej, lebo oni premenia ten odpad, ktorý máme v kuchyni, práve na ten kompost, ktorý potom navrátime do záhradky a opäť je z toho výživná pôda, v ktorom rastie všetko to, čo my potrebujeme, aby rástlo. To je na jednej strane, že sa snažíme o to, aby sme obohacovali niekde tú pôdu o tie mikroorganizmy. Nie už len o tie dažďovky, ale aj o tie neviditeľné, ktoré nám pomáhajú. A na druhej strane, čo robíme? No hubíme tie mikroorganizmy. V záchode si všetko striekame, upratujeme, klínujeme, proste robíme všetko možné preto, aby sme boli v prostredí, ktoré nebude bakteriálne. Ale na jednej strane sa o to snažíme, že to hubíme, a na druhej strane sú miesta v živote, kde sa toho nachádza 1000, 10 000, 100 000 násobne viac, ako napríklad v tom záchode. Obyčajná klávesnica, obyčajný telefón, keby ste si dali nejaký urobiť nejaký rozbor, tak by ste zistili, že tam máte oveľa väčšiu zoologickú záhradu ako v samotnom záchode alebo niekde doma. Tu môžete vidieť takýto obrázok, kde je znázornené, že kde všade tých baktérií je oveľa viac ako napríklad v tom záchode. Napríklad taká bežná húbka. Ja vždy hovorím, húbku treba používať nejaký čas a ju vyhodiť. A keď máte doma mikrovlnnú rúru, tak ju používajte len na to, aby ste tam vydezinfikovali húbku a v žiadnom prípade nie na to, aby ste tam si zohrievali jedlo. Ale to bola prednáška z minulej témy. Čiže keď to zhrnieme, tých parazitov je nesmierne veľa. A zaujímavé je to, že práve tých cudzích buniek, ktoré žijú v nás, je oveľa viac ako tých našich. To je možno pre niekoho šok. Keby sme to zrátali, je ich plus minus okolo 2 kg. Čiže keby sme sa teraz tak zbavili všetkého, nech to z nás vypadne, tak sme o 2 kg ľahší. Možno niekomu by sa to páčilo, keby takto mohol schudnúť. Ale musím vám povedať pravdu, že bez nich by ste do zajtra neprežili. Pretože majú veľmi veľa funkcií. A keď v tomto vesmíre môžeme povedať jedno z takých pravidiel, že nič sa nedieje náhodou, ani to nie je náhodou, že my tie parazity, alebo tie cudzorodé organizmy v sebe máme. Parazit, ktorý nás žije, nikdy nás nebude chcieť zabiť. Aj keď by sme urobili mikroskopický rozbor hociakej časti nášho tela, všade by sme ich našli kvantum, ale do určitého času on s nami žije v symbióze. On plní nejakú úlohu, aj keď my ich nazývame parazity. Tu vidíme jednu mapu. Je známa jedna štúdia v zahraničí a táto mapa vlastne vyjadruje túto štúdiu, ktorá hovorí o tom, že si môžeme všimnúť napríklad v tomto druhom diagrame, že kde všade, tu máte popísané napríklad pokožku, vagína a tak ďalej, a podľa farby to rozdelené, potom tie farby vidíte tu, kde všade, aké baktérie sa nachádzajú, sú pomenované, či sú to laktobacily, streptokoky a tak ďalej, a či sú dobré alebo zlé, ja sa to snažím tak ľudovo pomenovať, a potom keď sa na to pozriete, že koľko ich je druhov a kde všade sa nachádzajú, v akom množstve sa nachádzajú, hej, napríklad to je konkrétne vagina, táto rúžová farba alebo fialkasta, tak vidíme, že ich naozaj neskutočne veľa. A v podstate čím ďalej ide vývoj tej biochémie dopredu, tým viac sa to objavuje a sa zisťuje, že fakt je to obrovská zoologická záhrada. A asi to nebude treba všetko hubiť, lebo to bude mať nejakú úlohu. A ja som hovoril, že my sa budeme dneska baviť o tráviacom trakte, pretože ja som skôr výživár a venujem sa tomuto. Takže z pohľadu výživára sa budeme baviť práve o týchto baktériách, o týchto mikroorganizmoch. A tu môžeme vidieť náš tráviací trakt od žalúdku počnúce z 12-ník, tenké črevo, hrubé črevo.
A k tomu popísané, že asi koľko približne rádovo sa tam nachádza tých baktérií. A tu ich aj máme napísané, že ako vidíme, že v žalúdku je lactobacillus a ako ideme nižšie, nižšie, tým je ich viac a viac. Tu už vidíte, že je a tak ďalej dole, čiže v tom hrubom čreve ich je naozaj veľmi veľa. A čo sa týka aj na množstvo, tak môžeme vidieť, že tu ich je len nejakých 100 až 1000, hej, to nie je veľa. Tu už ich pribúda 10 000, 100 000 a tak ďalej. Keď prídeme tu, tu je 10 na 12, to znamená, že napíšete si jednotku a 12 nulu. To je už nepredstaviteľné, ani nevysloviteľné slovo, že koľko to je. Je to obrovské množstvo, čiže niekoľko miliárd baktérií, bez ktorých by vlastne nemohla sa dokončiť celá transformácia toho jedla. A hneď si povieme, že akým spôsobom. Ale poďme späť o jeden krok z toho hrubého čreva do tenkého čreva, kde sa vlastne dokončuje celý ten rozklad potravy. A tie živiny potom sa nám majú strebávať do krvi práve cez tieto klky. Videli ste už niekedy takto zväčšené tenké črevo? V podstate vieme o tom, že tenké črevo to je veľkosť asi futbalového ihriska. Udáva sa, že celý tráviaci trakt, keby sme rozprestreli, by mal rozlohu zhruba 1 až 2 futbalové ihriska a svoju podstatnú väčšinu práve tvorí to tenké črevo, pretože to tenké črevo, keby sme ho takto rozbalili, vidíte znútra, tak tu môžete vidieť, že tam sa nachádzajú tzv. Klky a na tých klkoch ešte vyrastajú tie mikroklky a vďaka tým mikroklkom a klkom, ktoré sú takto prekrvené a lymfatickým systémom tiež pretkané, sa nám vlastne nielen vstrebávajú nejaké živiny, ale niečo dostáva opäť späť z toho lymfatického systému, čo sa potom vylučuje. Čiže keď si urobíme taký rez, jak sa robí v tých laboratóriách, histologicky presne tak, tak vidíme, že ako by to vyzeralo v tom zdravom čreve a ako to vyzerá v tom patologickom čreve, keď už tie klky sú obrúsené. A tomu hovoríme odborne celiakia, možno poznáte aj vy, vo svojom okruhu prikyvujete veľa ľudí, ktorí majú alergiu na lepok alebo majú intoleranciu na lepok a už tá intolerancia je vlastne spôsobená tým. To znamená, že k nejakej poruche tam došlo. Ako to vyzerá vlastne aj v tom tenkom čreve? Nebudeme rozoberať všetky detaily, len jednu základnú vec. A to je, že tu niekde vznikajú tie enterocyty, ktoré postupne putujú až sem na vrchol klku, kde sa odlúčia a potom sa rozpadávajú. Toto trvá 2 dni, podotýkam v zdravom čreve. To znamená tam, kde funguje celá bakteriálna mikroflóra tak, ako má fungovať. Čiže tento proces ide celkom rýchlo. A preto nie je problém, že ten krok sa stále obnovuje a znova sa obnovuje a všetko funguje tak, ako má. A pri tomto celom procese sa uvoľňujú enzymy. A pri tom rozpade vlastne vznikajú nám enzymy. A tieto enzymy opäť napomáhajú čomu? No tráveniu tej potravy, rozkladu. Vlastne naša potrava musí byť rozložená na jednotlivé stavebné prvky, aby organizmus tých jednotlivých stavebných prvkov, áno, teraz potrebujem toto, to, ja si to poskladám na takúto bielkovinu a tu dám sem, tu zoberiem toto, dám tam, ale na to potrebujeme jednotlivé tehly. V podstate to máte ako, keď prídete niekde do starého domu, robíte si búračku a musíte tie tehly očistiť, takisto organizmus v podstate svojimi metabolickými pochodmi to rozčlení pekne na tie stavebné kamene a potom to používa, kde potrebuje. No a tu by som ešte spomenul dôležitosť tých baktérií, ktoré tu vidíte. Čiže keby, ako som spomenul pred chvíľočkou, tam nebola tá čredná mikroflóra, jednoducho tie klky by sa poškodili, to strebávanie živín by začalo klesať, čiže vy zbytočne by ste jedli všetky tie vitamíny, minerálne látky, enzymy a tak ďalej. Jednoducho by ste to nedostali do organizmu. A vy by ste boli stále hladní. Nezávisle na tom, či by ste boli obézni alebo chudí, lebo obéznosť vzniká od konzumácie cukru a škrobov, nie od toho, či sa najeme alebo nenajeme, či zjeme bôčik alebo čo zjeme.
Problém v tom, že zjeme k tomu ten chleba, to je škrob, to je cukor a z toho priberáme, nie z toho gorčíku. Takže, ale to je téma na stravu. Chcel som povedať tým, že v podstate tým metabolizmom tých jednotlivých látok sa syntetizujú aj rôzne vitamíny. A tu som vypísal napríklad ktoré. Čiže vidíte, aké je dôležité, aby sme mali správne tie klky, aby nám tam žili tie baktérie, ktoré potrebujú žiť, aby v tom organizme všetko fungovalo tak, ako má, aby sa to potom mohlo strebať a cez to krvné riečište dostať v organizme tak, ako je. Vidíte, tu napríklad máte hneď cestu do pečene popísanú. Takže, my vlastne tým, že každý deň papkáme, zjeme aj množstvo cudzorodých látok, ktoré sa do nás dostávajú, či už sú to mikroorganizmy, parazity, toxíny, chemické látky alebo iné škodliviny, ale nie len papkaním, dýchame, pijeme, cez pokožku sa nám strebáva a tak ďalej. Čiže my musíme čeliť obrovskému náporu, preto aj v žalúdku máme čo? Kyselinu. Áno, kyselinu chlorovodíkovú, alebo kyselina solná, ako sa to volá, aby ten prvý kontakt s tými nežiaducími látkami, mikroorganizmy, bol taký, že ich organizmus zahubí. Aj tak sa niektoré samozrejme dostávajú ďalej. Však už cez sliznicu v ústach sa nám strebáva veľmi veľa látok, podľa toho, aká je to veľká molekula. Jak sa vie strebať. Takže vrátime sa k tomu, že tie baktérie, ktoré žijú v sliznici, majú schopnosť uvoľňovať či už antibiotický, protiplesňové alebo protiviroticky pôsobiace látky, ktoré nám narúšajú tieto membrány tých jednotlivých vírusov, baktérií, čiže tie pozitívne baktérie sú schopné rozkladať práve tieto nežiaduce, ktoré sa nám tam dostávajú a chceli by sa tam usídliť v tom našom tráviacom trakte. A samozrejme, týmto vlastne aj stimulujú imunitný systém. A to by bola už téma o imunite. Pretože tieto patogénne baktérie, ani by nebolo s nimi problém, že by tam žili. Kým sa nepremnožia, samozrejme, do určitého veľkého množstva. Problém je v tom, že aj tie žijú, aj tie niečo obrazne povedané papkajú a kakajú. A ich výlučkami sú vlastne tzv. Tie toxíny. Keď sú to plesne, sú to mykotoxíny, to poznáme však. A toto je vlastne tá ľudovo povedaná otrava pre náš organizmus. Otravou je aj tá baktéria alebo ten vírus, ktorý skape. Hej? Vďaka vlastne tomu, čo my napríklad zoberieme nejaké antivirotikum, antibakteriálny liek alebo niečo podobné. A keby sme naraz vyhubili veľké množstvo, to je to, čo som rozprával na začiatku, že by sme mali zase veľmi veľa odpadu a bol by problém. Preto všade čítate, že treba veľa piť, keď detoxikujeme. To je presne to. My keď detoxikujeme, vlastne určitým spôsobom podporujeme imunitný systém k tomu, aby on sám zlikvidoval tie nežiaduce látky, ktoré nepotrebuje, čo vzniká ako odpad potom. A my ten odpad potrebujeme určitým spôsobom vyplákať z nás von. Tak, jak keď periete šaty však, tak najprv to periete s práškom, aby ste to uvoľnili. To sú tie rôzne bylinky alebo látky, ktoré príjmete na tú detoxikáciu. A potom to potrebujete vyplákať, tak ako plákate v práčke. Čiže takisto potrebujeme my fungovať. Lebo keby my sme toto neurobili, tak vlastne tie baktérie, alebo tie, nazývajme ich jedným, lebo nie ide len o baktérie, všetky tie mikroorganizmy patogénne, ktoré tam žijú, oni by zmenili pH, a ďalšie veci, čo je nežiaduce pre náš organizmus. A oni by vytvorili potom vlastne takú úrodnú pôdu pre ďalšie kotenie tých mikroorganizmov, ktoré tam žijú. Takže z toho tenkého čreva sme sa dostali teraz do hrubého čreva, kde už vlastne z tej riedkej stravy vzniká hustejšia, pretože cez stenu hrubého čreva sa nám strebáva aj s tou vodou, ešte tie živiny a ďalšie látky, ktoré my potrebujeme v životu, to, čo sa nám nevstrebalo, pretože jednoducho pri trávení dochádza k tomu, že sa uvoľňuje z rôznych orgánov, ktoré nám podporujú trávenie,
kopec tekutí. Len si zoberme, že keď sliny sa uvoľňujú na to, aby sa nám začal štiepiť škrob, však máme amylázu v ústach, už to je koľko deci denne, hej, možno aj pol litra. Keď sa nám uvoľňuje kyselina v žalúdku, to sú možno 2 litre denne, a tak ďalej, by sme navrhali pankreatické šťavy, žlčové, a tak ďalej, tak by sme zrazu zistili, že to je 6-7 litrov a jednoducho to musíme vstrebať späť, ináč by sme mali tekutú stolicu, a to je vlastne funkcia toho jedna z funkcií hrubého čreva, že s tou tekutinou vlastne nasaje ešte aj tie vitamíny, minerály a všetky tie látky, ktoré tam ostali. Čo je zaujímavé, je to, že vedci urobili presný rozbor, čo sa mi zdalo až také zaujímavé, že až tak presne to vedeli zistiť, že koľko žije vlastne buniek tých bakteriálnych v tom hrubom čreve. A to je zaujímavé, že na gram obsahu, čo sa nachádza už v tom hrubom čreve, je 1011 až 1012 baktérií. Takže možno vy máte 1011, možno aj 1012, a v priemere máme 1011,5. Je ich viac ako 500 druhov. A preto keď niekto nemá stolicu, tak, alebo má zriedka stolicu, my tomu hovoríme, že má zápku. Ja keď som začínal pred 10 rokmi alebo viac robiť prvýkrát také osobné konzultácie a terapie, tak som mal otázku vždy na klienta, že či má pravidelnú stolicu. A vždy mi hovoril každý áno. A potom po hodine som sa dozvedel, že má raz týždeň. A vy ste sa pýtali, či mám pravidelne, že mám raz týždeň pravidelne. Takže potom som dal do testu, že koľkokrát týždeň nemáte stolicu. Aby som už z toho vedel, či ten človek má naozaj každý deň, lebo je to veľmi dôležité. Lebo keď nemá, to znamená, že sa mu tam netvoria tie baktérie, ktoré sú veľmi potrebné, a hneď si povieme aj k čomu všetkému ich budeme potrebovať práve v tom hrubom čreve. V tom tenkom sme si hovorili pred chvíľočkou. Ale ešte predtým sa vrátim k tomu, že hovoríme o človeku, ale každý živočíšny druh vlastne žije s nejakými tými mikroorganizmami a my ich dodnes nazývame ešte vždy parazity. Aj keď sa opäť vrátim k tomu, čo som hovoril na začiatku, že nie všetky škodia. A hneď si povieme, že prečo. Napríklad v USA robili aj vo Veľkej Británii nezávisle na sebe jednu štúdiu, kde ľudí, ktorí mali Crohnovú chorobu, tam vidíte, ako vyzerajú tie fotky čreva pri tej Crohnovej chorobe, je tam stále zápal tej sliznice, tí ľudia majú veľké problémy, nakazili ich určitými črevnými červami, a ich stav sa začal zlepšovať. A ja som sa pred niekoľkými rokmi, ešte kým som sa k týmto informáciám nedostal, napríklad rozprával s pani doktorkou Budkovičovou, kde sme sa o tom rozprávali, že napríklad prečo naši spoluobčania, ktorí sú neprispôsobili, natáča sa to na kameru, tak neviem, či môžem povedať, aké slovo môžem povedať, a majú plno parazitov, o čom všetci vieme, a napriek tomu sú imunitne oveľa viac zdatní. A teraz tie štúdie nám presne začínajú ukazovať, že aj tie červy alebo nejaké nežiaduce mikroorganizmy, ktoré žijú v nás a voláme ich zatiaľ parazity, nakoniec ich ani nebudeme volať parazity, lebo vďaka ním vyriešime možno nejaké práve choroby. A keď som tu na začiatku hovoril, že nič sa nedieje v organizme náhodou a vo vesmíre sa nič nedieje náhodou, by z toho vznikol obrovský chaos, tak asi nejakú úlohu budú mať, len my to ešte nevieme. A tiež nebude cieľom to, aby my sme ich silovacou zahubili, lebo keď oni prišli kvôli niečomu tam plniť určitú úlohu, oni sa vrátia. To je tak ako s helikobakterom. Keď odjedete bežne k lekárovi a zistia vám, že máte vred, to už je jedno, či na žalúdku, na dvanástniku, väčšinou vám k tomu zároveň povedia, že máte aj helikobaktera. A povedia, že preto máte vred, lebo máte helikobakter. Ale ono to tak vôbec nie je. Ono je to presne opačne. Vy sa nad niečím zožierate, vy niečo neviete stráviť, možno vášho manžela, možno vášho svokru, možno vášho šéfa v robote. Ja neviem, kto sa nad čím zožiera. To je tá téma tej prednášky, čo sme tu mali predtým, kde sme sa bavili o tom, ako svojim myslením vieme vlastne ovládať všetko v živote a samozrejme celý Matrix a aj svoje choroby.
aby som sa vrátil k tomu žalúdku. Proste, keď sa na niečím zožierame, tak skôr či neskôr vesmír hľadá mechanizmy, ktoré vám vyžerú ten žalúdok, keď už sa zožierate a povie, helikobakter, tam máš prácu, pekne si tam nakúsaj, cvak, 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 pekne vypapaj džurku v tom žalúdku a samozrejme, že je tam aj helikobakter. Hej, to som povedal veľmi názorne a obrazne, ale aby ste pochopili tieto systémy, ako to funguje a ako funguje vlastne to kvantové liečenie. Samozrejme, nie je žiaduce ani to, aby sa nám premnožili tie červy asi takým spôsobom, a nie je žiaduce ani, aby sme mali pásovnicu, ale nič tam nie je náhodou. A nie je žiaduce, aby sme mali ani premnoženú kandidu, lebo každý z nás máme určitým spôsobom nejaké tie plesne v organizme. Ale keď nám osídlia celé hrubé črevo, tak vlastne dochádza k problému, lebo tie kandidy, oni potom majú tak bičík, ako spermia, vyzerá to podobne. A oni sa vlastne prevrtajú cez tú stenu hrubého čreva. A kým je ešte len v čreve budíš, ale problém je v tom, keď oni sa dostanú všade, a ich nikotoxíny nám zaplavujú od mozgu počnúc na celý organizmus, vtedy je problém. A to sa volá syndrom deravého čreva napríklad, keď už tomu dojde, to už je to zle. A našou úlohou je, aby sme nejakým spôsobom tomu zabránili. Ale ako tomu zabránime, keď oficiálne postupy, napríklad pri bakteriálnom zápale stredného ucha, detičkám už hneď nasadia antibiotika. No antibiotikum je antibios, čiže proti životu. Áno, je pravda, že čím ide ďalej výskum, tým sú viac selektívne, tým sú viac zamerané. Ale keďže už oni nepomáhajú tak, ako pomáhali pred nejakými 50 rokmi, tak sa musia vždy silnejšie a širokospektrálnejšie, lebo už nepomohlo jedno, druhé, už poďme nasaďme vyššiu údernú silu, lepšiu. A samozrejme, my zničíme tým aj tie dobré baktérie. Čo potom urobí kandida? No má ešte viac miesta. Ona je rada, lebo sa premnoží, nemá prirodzeného predátora. Vytvorí si kolónie a potom už aj ťažko pustí späť tie baktérie, aj keby sa chceli tie dobré množiť. Vznikne ten syndrom deravého čreva, o ktorom som spomínal, hop, a už tu máme potravinovú alergiu však, lebo sa nám cez tie dierky v čreve dostane do organizmu kdečo, nejaká taká bielkovina, ktorá tam nemá čo robiť, organizmus na to reaguje alergicky a už máme veľké problémy a už potom nám povedia, už minulý rok ste nemohli zjesť toto a teraz už nemôžete ani toto a to ide z roka na rok. A riešením je čo? No pohľadať príčinu, prečo k tomu došlo a toto rieši. A vidíte, že premnoženie kandidy spôsobuje to, že tie mykotoxíny sa dostanú do toho celého organizmu, oslabí sa imunitný systém, opäť je zápal stredného ucha, aj keď môže byť bakteriálny, už aj nebakteriálny, to je jedno, ale je to jeden začarovaný kruh. U detičiek, ktoré nebudú piť mlieko, mliečne výrobky, nebudú papať cukor a veci, ktoré sú tým cukrom prisladzované, ani nebudú mať zápal stredného ucha. Čiže v podstate riešenie je niekde inde. A samozrejme, keď sa tá kandidóza premnoží, tak u tých detičiek to môže vyzerať nejak tak. Pozrime sa vývoj kandidózy napríklad u žien. Každý, kto z vás žije v nejakom prostredí, kde je nejaký priemyselný odpad, žije v strese, berie antikoncepciu, nevhodne sa stravuje, nebodaj niekedy užívala aj antibiotika, hormonálnu liečbu, kortikoidy a tak ďalej. Proste toto všetko pôsobí tak, že tá prirodzená mikroflóra ustupuje a tá patogénna, hlavne plesne, sa rozmnožujú. Premnoží sa kandida, opäť vznikajú mykotoxíny, oslabí sa imunitný systém. Ten model je taký istý ako na tom predchádzajúcom grafe, ktorý som ukazoval. A vidíte, že len napríklad, keď si vypichneme dva také systémy, ako je hormonálny systém alebo nervový systém, môžete tam čítať, na čo všetko to bude mať dopad, alebo čo, ako sa to bude prejavovať. Hej?
A vy si myslíte, že vás bolí stále hlava a to nie je nič iné, len napríklad to, že je premnožená kandidát. Lebo, a by sme mohli ísť na príčin. Ja nehovorím, že keď niekoho bolí hlava, že je to presne kandidát. Ja len sa snažím ukázať na nejaké modely, prečo to môže byť. Vždy sa na to treba pozerať komplexne, tak ako sa pozerá čínska medicína na človeka. Čínska medicína diagnostikuje človeka možno aj niekoľko hodín, keď idete prvýkrát, aby sa presne zistilo, kde je príčina toho ochorenia. Dnešný lekár na to jednoducho nemá čas, lebo keď má 40 ľudí denne, koľko mu ostane na jedného človeka? Si môžete sami spočítať. Energy našťastie má na likvidáciu práve týchto nežiaducich mikroorganizmov jeden výborný preparát. Volá sa Grepofit. A tento Grepofit okrem toho, že obsahuje výťažok z grepových jadierok, ešte obsahuje tri bylinky, ale dneska sa o tom nebudeme do detailu rozprávať. Len pre zaujímavosť vám poviem, že napríklad ten grepový výťažok, či výťažok z grepových jadierok, má účinnosť zhruba asi na 800 kmeňov baktérií a vírusov a zhruba okolo 100 kmeňov plesní a jednobunkovým parazitom. A to už pri veľmi nízkej koncentrácii, ako môžete tu vidieť. Čiže stačí niekedy jedna kvapôčka. A pôsobí tzv. Bakteriostaticky, to znamená, že zastavuje pôsobenie tých nežiaducich baktérií, ale neničí tie pozitívne, tie bifidobaktérie, aj keď samozrejme nemôžeme nikdy hovoriť o tom, že absolútne nie. Čiže keď ja niekde poviem, že neničí, to znamená, že zo 100 zničí jedného, to je nepodstatné množstvo. A preto, keď v čreve vidíme, že bežný stav je taký, že sú tam negatívne, pozitívne baktérie, keď vyhubíme v nezdravom čreve tých viac pozitívnych, lebo sme si hovorili predtým ten model, že keď nám sa to začne tam rozmnožovať pod vplyvom tej nezdravej životosprávy a my ich vyhubíme, tak zrazu je aj to vstrebávanie živín, ktoré sa oproti bežnému znížilo, zrazu začne zvyšovať. A keď my k tomu ešte pridáme to, že začneme optimalizovať tú črevnú mikroflóru ešte nejakými probiotickými kultúrami a treba pridáme k tomu nejaké prebiotika, aby sa tie probiotika mohli v tom aj dobre rozmnožovať, tak máme vyhrané. Naša firma Energy na to vyvinula jeden preparát ešte pred rokmi, ten sa volal Probiosan. A teraz tento rok prišiel na trh Probiosan Inovu, pretože v pôvodnom probiosane tam boli len dve baktérie. Teraz do toho dali o mnoho viac, to znamená 10 bakteriálnych kmeňov a okrem toho aj beta-glukán, kolostrom a inulín. Tie hlavné baktérie, ktoré sú tam, sú samozrejme laktobacily, a bifidobaktérie a ešte dve črevné baktérie. Čiže vidíte, že osídľujú celý tráviaci trakt, ako sme si to v tom prvom obrázku ukazovali. A čo je zaujímavé je to, že vlastne dali ich tam dosť veľké množstvo, čiže 10 na 8, to znamená 8 nul z každého druhu. Hej, čiže je ich tam 10 krát 10, čiže to je 10 na 9. A tu môžete vidieť, že aké druhy tých laktobacilov, aké druhy bifidobaktérií sú a na čo všetko v podstate majú pozitívny vplyv. Všade, kde je fajka, to znamená, že áno, ten laktobacilus alebo tá bifidobaktéria má na to pozitívny vplyv. Tieto tabuľky, ak budete mať záujem, samozrejme môžete nájsť na stránkach Energy. A tá dávka 10 na 8 samozrejme sa nenachádza v celom balení, ale v tej jednej dennej dávke. Lebo ide o to, že čo dostaneme naraz do seba. Pretože spomínali sme tú kyselinu v žalúdku, keby sme tam dali len nejakých 100 alebo 1000 baktérií,
s tým by si určite kyselina v žalúdku hravo poradil. Pretože ich veľmi veľa, tak určité množstvo prejde a budúci rok vám poviem len tak medzi riadkami, že už sa tu bude baliť do kapsuly. To znamená, že tie kapsuly budú také, ktoré nebude rozpúšťať zásadité kyslé prostredie, ale len zásadité. Preto to netreba dlho držať v ústach, ani to nie je cieľené nikdy vysypať, hej, ale je to cieľené zhodnúť, to znamená, kyselina v žalúdku sa toho nedotkne, potom to prejde do dvanástnika, kde je zásaditejšie prostredie, rozpustí sa to a bude to vlastne všetko v tom, v tej celej paráde to prejde tou kyselinou a už nebude to likvidované v plnej, ani v čiastočnej miere. Vráťme sa k tej bežnej črevnej mikroflóre, ktorá je dlhodobým obyvateľom tráviaceho traktu a ona tam prežíva, aj keď v určitých fázach je potlačená a potom zase naberie svoje množstvo, či už tomu pomôžeme niekedy, alebo nepomôžeme. Rozdiel v tých baktériách, ktoré my prvíme, je taký, že oni sa dlhodobo neudržia. Sú to baktérie, ktoré prichádzajú zvonka, ktoré my tam nasadíme a zotrvávajú tam len dočasne. Oni samozrejme majú tú prospešnú činnosť, hlavne tá činnosť spočíva v tom, aby naučili tie baktérie opäť sa rozmnožiť, aby potlačili, ako sme si ukazovali na tých grafoch, tie negatívne plesne a baktérie, čo tam nemajú byť, čiže vytvoria miesto, aby sa tie dobre zase pomnožili. A preto, keď máme nejaký takýto problém, probiotika treba užívať dlhodobo, hej, aby sme napomohli tomu, čiže nie je možné probiotikum užívať týždeň a dosť. Tak toto, bohužiaľ, s probiotikami nefunguje. To isté nefunguje, keď som mal predtým prednášky o chlorele, o zelenom jačmení a o podobných preparátoch, o tých zelených potravinách, lebo o tom som hlavne prednášal. Tam štatistiky hovoria, že skutočná liečba nastáva po 3 mesiacoch užívania. A s baktériami je to tak, a preto je aj naše balenie, môžem poprosiť to jednu probiosaminovú, robené tak, že je tam vlastne trojtýždenná dávka, sú tam 3 sáčky. Za chvíľu si o tom povieme. Ešte skôr, než sa to ku mne dostane, si povieme niečo o tom, že už v roku 1907 ruský vedec Ilja Mečnikov dostal Nobelovú cenu za to, že objavil, popísal len to, na čo prišiel, že dlhovekosť tých kaukazských alebo stredoazijských alebo balkánskych národov je dôsledok priaznivej črevnej kolonizácie. Čiže my keď dokážeme tú negatívnu mikroflóru udržať alebo potlačiť a udržať tam len tú pozitívnu, podľa jeho štúdií, za ktoré bolo ocenené, vlastne môžeme ďakovať aj tomu, že budeme dlhšie žiť a zdravšie žiť, samozrejme. Bo ten, kto žije vždy zdravo, aj bude žiť dlho, keď ho neprejde auto, alebo si nenaplní nejakú inú karmu, ale to by bola zase téma na niečo iné. A preto naši predkovia, napríklad tu na Slovensku, mali prírodné probiotika vo forme toho, že mali prírodnú ovčiu brinzu. Keď idem niekde na salaš, ja väčšinou nejem škrobi a uhlohydráty, ale keď mám tú možnosť na salaši a sa spýtam, či majú pravú ovčiu brinzu nepasterizovanú a majú ju, tak si samozrejme tie halušky dám. Aj zo slaninu. Takisto, keď sa viem dostať k bielemu jogurtu, koziemu, tak si to dám. Ale u mňa to je tak strava raz za mesiac. Hej. Poznáte ľudí, ktorí jedia jogurt každý deň. A obyčajný, a nejaký z ovocím ešte na a sladky a tak ďalej. Proste sa čudujú, že takzvanie sa zdravo stravujú a jedia k tomu nejaké mysli, čo je tiež cukor, a že nevedia schudnúť a že musia chodiť celý deň do fitnessu. Ja mám fitness v záhradke, tým nechcem povedať, že si rád nejdem zahrať, že tam florbal s kamarátmi, ale skôr spasiem. Keď sa spýtajú počas rýže,
koľko je stavia, ani neviem, či vyhrávame, či prehrávame. Ja tam idem pre radosť. Ne? A chcel som tým povedať, že ja mám šport v záhradke okolo domu, niekedy treba narúbať drevo, niekedy tamto. A podstatné je to, aby sme jedli niečo prírodné. Aby sme nejedli to, čo nám vytvoril farmaceutický priemysel. Lebo keď sa pozrieme 100 rokov dozadu, mali sme 50 druhov potravín, dneska máme 50 tisíc druhov potravín. Vďaka čomu? Vďaka všetkým prídavným látkam. Tie naše baktérie nebudú podporovať, ale skôr hubiť. Čiže treba sa vyhýbať takýmto veciam, ktoré nie sú prírodné. A keď sa mám vrátiť k tomu jogurtu, tak mnoho ľudí si myslí, že budem jesť na raňajky müsli a budem k tomu jesť jogurt. No keď sa na to pozrieme na termickú vlastnosť jogurtu z pohľadu čínskej medicíny, tak je to veľmi ochladzujúce. Čo to urobí na ráno? No na ráno, keby sme mali zjesť niečo teplé do žalúdka, nech nám to funguje, spaluje, nech nám to tam drví, sekan. Čo sa stane? No to, že vyhasíme ten tráviaci oheň, to je to isté, ak keby ste založili oheň v peciku a potom tam nalejete vodu a to zhasíte, alebo ten jogurt. A potom vlastne tie cukry, ktoré tam sú, sa vám začnú zložité cukry, myslím ako tie škroby, začnú metabolizovať postupne na cukor a sa vám dostane cukor do tela a vy zrazu máte veľa cukru a čo s tým, hej, a keďže nerúbete drevo a nie ste v záhradke, ale sedíte väčšinou za počítačom alebo za volantom, tak ten cukor sa vám uloží. V čom? Po forme tukru. Dobre, ale to je už opäť iná téma. Hovorili sme doteraz o probiotikách. Hovorili sme o tých probiotikách, ktoré vlastne naši predkovia používali. Nespomenul som také veci ako kyslá kapusta, ale to si myslím, že je pre každého bežné. Alebo kvašáky, ako to zakladali naši predkovia, tie úhorky, ako ich vidíte tu. Potom sú dôležité samozrejme tie prebiotika, čiže pre množenie probiotík nejaká potravina. A to je väčšinou vláknina. Na tej prednáške o zelených potravinách som hovoril, že ako by mala vyzerať tá pyramída odporúčaných potravín. A rozoberali sme tam, že prečo je veľmi dôležitá listová zelenina ako základ potravín. A kto sa tak nespravuje, tak nevyhnutne potrebuje, aby si kúpil tie zelené potraviny. Mne rastie zelené v záhrade aj v zime, ja to všetko nevyberiem, vždy tam niečo zelené ešte je, aby som to mohol dovolkať do mixera, alebo do odšťavača, alebo tak ďalej, aby som to mal. A keď toho mám už málo, lebo už to prikrie snehová pokrývka, tak vtedy si do nejakého smoothie, alebo do niečoho, čo si odšťavím, ešte prisypem vždy nejaký zelený jačmeň alebo niečo podobné, aby som mal dostatočné množstvo chlorofilu, aby som mal dostatočné množstvo draslíka, lebo to je tá najzákladnejšia látka. Hlavne pre tých ľudí, ktorí chcú chudnúť. Bez draslíka to nie je možné. Takže, takéto smuty si robíme. Môžete to urobiť aj deťom, môžete vytiahnuť z mrazáku niečo, čo tam máte zamrazené, nejaké ovocie, dať to do mixera, urobiť bžm bžm, to sú také vysokotáčkové mixery, ktoré vám vedia urobiť krásnu zmrzlinu len z ovocia. Nepotrebujete do toho nič nezdravé pridať. No máte takéto fajné krémiky, nápoje, hocičo, ale vždy tam niečo zelené pridajte. Vždy tam, aj keď nemáte záhradku, prisypte ten zelený jačmeň, aby ste to tam mali. Kto bude chcieť niečo o tom, potom môžeme v otázkach zodpovedať. Čiže hovoril som o tom probiosan novum, o tom preparáte, ktorý je rozdelený do troch sáčok s káčkou, čiže tri týždenné dávky, pretože tie baktérie sú tam tak životaschopné, že jednoducho vy si nemôžete urobiť dávku na mesiac, lebo by vám to vykynulo z toho, by sa tak rozmnožili. Ste videli tie pokusy na Petriho miske, keď sa dajú nejaké baktérie, sa urobia nejaké stery a potom sa zisťuje, ako sa to, ako to žije, koľko toho tam je. No a to isté by vám vzniklo, hej, v tej flaštičke, do ktorej to narobíte. A preto sa to robí len na jeden týždeň.
A pridáva sa do toho ešte inulín, čo je vlastne výťažok z indickej čakanky. Toto je vlastne škrob, ktorý sa nerozkladá bežne v tráviacom trakte, až kým sa nedostane do hrubého čreva, kde vlastne vďaka tým baktériám, ktoré tam žijú, sa to rozloží. Hej, čiže ten inulín vlastne tvorí potravu pre tie baktérie, oni potom práhnú, oni to vlastne spapajú, tým pádom nám rozložia tú vlákninu, stane sa z nej rozpustná vláknina, pretože my nie sme prežúvavec, ktorý by bol schopný stráviť enormné množstvo nerozpustnej vlákniny. Aj keď všade o tom čítate, že aká je dôležitá vláknina, áno, je dôležitá, pretože bežný človek tú vlákninu už skoro nie je, lebo v tých syntetických potravinách sa to nenachádza. Ale nemáme 4 žalúdky ako krava, takže my sa nenajeme niekde na paši, neprídeme potom domov, to vyvrátime, späťa znova požujeme a znova to spapkáme. Čiže my nevieme natráviť tú vlákninu tak ako pre žuvavce, pretože preto bude pre nás veľmi opatrne treba narábať s tými vlákninami. A aj keď tie mixery, o ktorých som spomínal, ja mixujem vždy len také veci, ktoré nemajú veľa vlákniny. Čiže napríklad tie zelené všetky vňate, čo mám zo záhradky, čo pozbieram, to je jedno, či zo záhradky, pozbieram skorocel, žihlavu, špúpavu, všetko, čo rastie v trávniku a kade tade okolo domu, to ja si odšťavím. Hej, vo šťavičke mám všetko to zelené, čo potrebujem, ale nemám tú nestráviteľnú, tú ťažkú vlákninu, ktorá by mi poškodzovala čreva. Tú bežnú vlákninu tu mám napríklad v mrkvičke a v podobných veciach, hej, alebo v jablčku, ktoré spapajú, alebo v nejakom inom ovoci. To len na margo toho, čo som tu spomínal, aby si niekto nemyslel, že teda ja papám jak kráva. Dobre, čo sme hovorili? Áno, v tom probiosan inovum sa ešte nachádza jedna zaujímavá vec, a to je hliba ustricová, čiže výťažok z hlivy, beta-glukány. Myslím, že o tom nemusím rozprávať, lebo to ste už tady určite čítali v mnohých médiách, pretože ona má schopnosť potláčať rôzne infekcie, je to silný antioxidant, čiže práve pri žiareniach bude veľmi účinná. A potom je tam ešte kolostrum. Kolostrum je vlastne to prvé mliečko, ktoré cicavec má poskytnúť svojmu mláďaťu. To je jedno, či to je žena, či to je nejaká kravička, alebo iný cicavec, ale je to to najnevyhnutnejšie práve pre osídlenie tej črevnej mikroflóry toho dieťatka, keď sa rozprávame o človeku. Sú tam informácie, tam neskutočné množstvo tých základných informácií, pretože my sme energoinformačná bytosť. Som nevedel, ako na to naviazať, pretože keď mám o tom dvojhodinovú prednášku, kde to vysvetlujem, ako fungujeme, a teraz sa tomu vlastne nevenujeme, tak je veľmi dôležité, aby my sme dostali tie prvé informácie od nášho druhu, nie od kravy. Čiže dneska ja som rád, že čím ďalej, tým viac čítam všade, aj v tých bežných komerčných médiách, že prinavráťme sa k tomu kojeniu. A kojeme to dieťa čo najdlhšie, čo sa dá. Moja švagrina má 3-ročného syna, teda už budem mať 4 rokov, ešte furt ho kojí. To je super. Hej, môj vnúk tiež nepozná žiadne náhrady. Je na kojenej strave a samozrejme aj papá iné veci. A veľmi rád papá a je taký chudúčky. A jeho súkmeňovkyňa, ktorá žije o jeden dom ďalej, je taká baculiatá a je odmala na, nechcem hovoriť o značkách, proste na tom náhradnom lieku z lekárne. A naše dieťa je hyperaktívne, teraz som na rok a pol, som mu kúpil hlavy a už hrá. A tamto druhé dieťatko dáte na ruky, ale je. Ako je, je tam, hej. Když to náš, ten všetko musí objať. Čiže
dostal tie informácie vtedy, keď mal, a preto to mlezivo je veľmi dôležité. A samozrejme, že toto nie je mlezivo z človeka, ale aspoň tú imunitu u takého človeka, ktorý má už poškodenú a má poškodenú tú čelnú mikroflóru, vie prinavrátiť, a preto to tam pridali. Ja mám veľa klientov, ktorí mali problém s trávením a som im nič iné nedal, len kolostrum. A som im veľmi pekne začal upravať. Potom som im nič iné nedal, len baktérie, lebo som chcel pozorovať, a tiež sa im. Čiže všetko, keď sme dali dokopy v tomto preparáte, preto je veľmi šikovný podľa mňa, získavame veľmi veľa. A na záver vám poviem niečo o dávkovaní. V podstate vrátim sa k tomu, že tento prášok si vysypete buď do destilovanej vody, alebo do vody, ktorú si doma prevaríte a necháte vychladnúť. Potom to tam nasypete. A treba to dať do chladničky. Keď to necháte vonku v teple, sa vám to premnoží. A ja budete to vidieť, ako keby to splesnelo. Ale to sú tie baktérie, ktoré sa tam vlastne premnožili. A na ďalší týždeň treba použiť buď novú flaštičku, alebo aspoň nové kvapatko. Lebo flaštičku si viete vyvariť, ale kvapatko nie. Nie je tu guma, plást a tak ďalej. Preto vám na klube dajú nové kvapatko. Máte nové kvapatka, ale ešte nemáte. Ale treba pýtať, Andrej donesie, nie je problém. Už mi to povedali. Takže na ďalší týždeň si dajte vždy nové kvapatko. Nemusíte. Keď si to dobre vysterilizujete, nemusíte. Ale nie každý to dokáže doma úplne zbaviť tých už, ktoré sú tam premožené, a založte si novú flaštičku. A takto vlastne to môžete užívať 3 týždne, 3-krát samostatné dávky. No a samozrejme zvyšte príjem tekutín, ako tu píše. Každým použitím to treba samozrejme dobre pretrepať, pretože ona sa troška usadí. Dobre, takže sme si hovorili, keď tá mikroflóra vyzerala tak, že tých patogénnych tam bolo viac a tých laktogénnych, tých dobrých baktérií bolo menej. Určitými procesmi likvidácia, osídlenia, napomáhania sme vlastne dosiahli to, že v tom čreve sme tú stenu čreva osídlili tými dobrými, aj keď tie patogény tam vždy budú, ale už nie v takom množstve. Tak si môžeme zhrnúť, čo vlastne všetko možné riešiť pri takomto postupe. Či sa nám už posilní imunita, keď máme nejaké zápchy alebo hnačky, alergie, kožné ochorenia. A všetko vlastne vyplýva z toho, ako som tu hovoril. To nie je tak, že teraz to probiotikum pôsobí presne proti cholesterolu. Ale všetky tie procesy sa v organizme tak upravia, že vlastne ten cholesterol vám klesne. Ten cholesterol tam nikdy nie je náhodou. A ten cholesterol už vôbec nie je preto, že vy papkáte niečo tučné. Ten cholesterol je tam, lebo musí premazať cievy. Lebo vy papkáte niečo, alebo žijete nejak, že sa vám napríklad v organizme kvôli niečomu sklerotizujú tie cievy. Usádza sa tam vápnik kvôli niečomu, napríklad problémy s D-vitamínom. Škoda, že tu nie je doktor Zima a doktor Vodný, s ktorými dole sme sedeli v kaviarni predtým, než som ja sem prišiel hore, a práve sme túto tému rozoberali. Mohli by vám určite urobiť, keďže sú z Nitry aj oni, hodnotné prednášky. A práve doktora Zimu som pozýval do Košic, aby nám prednášal o tom, akým spôsobom vlastne prebytok, alebo hlavne deficit, lebo máme deficit D-vitamínu a hlavne D3-ky, a hlavne v zime, spôsobuje to, že potom ten vápnik sa neukladá tam, kde má, ale práve môže sa vyplavovať a pláve v cievnom riečišti, a môže presne spôsobovať to, že napríklad nám sklerotizuje cievy. A preto, keď aká je sklerotická cieva, ľahko zlomiteľná, si predstavte, keď sa vám tam uloží vápnik v tej cieve, tak ju chytíte jednoducho aj zlomíte. No čo urobí organizmus? No pošle tam mazivo. Keď už ten sprostý človek si spôsobuje tie problémy, že by mal sklerotickú cievu, aby sa mu zlomila a náhodou dostane krvácanie do mozgu, však to my nechceme, aby zomrel. Tak poďme, vyrobme čo najviac cholesterolu a dajme mu tam, nech to je, aj napriek tomu, že on si tam už dal usadeniny toho celého, nech sa to nezlomí.
je to na úkor toho, že tá cieva sa ešte viac zúži, lebo ten cholesterol tam vlastne je, ale už je to pružnejšie. To je len troška jedna príčina, také laické vysvetlenie, ako to vlastne funguje. My sa vrátime k tráviacemu traktu, lebo to je dnešná téma. Čiže medzi tým ste si možno prečítali, na čo všetko teda ten probiosan inovum podľa tvorcov bude dobrý. Na záver tu bolo napísané, že nie len pri hnačkách, ktoré sú cestovateľské, ale hlavne po radioterapii a chemoterapii. Napriek tomu, že dneska vieme, že tieto metódy nie sú veľmi účinné, pretože keby účinné bolo, tak to znamená, že ľudia, ktorí zistia rakovinu, práve doktor Bodný mi ukazoval CT-čka, teraz má jedného nemeckého klienta, ktorý s metastázami, posiatými úplne po celých pľúcach, za pár týždňov sa zbavil všetkých metastáz a samozrejme výsledky, čo sa týkajú markerov a tak ďalej, sú dobré. Za pár týždňov, samozrejme nie po chemoterapii, nie po radioterapii, ale po zmene životného štýlu, po zmene stravy a ďalších vecí, ktoré sú úplne základné. A o tom sa budeme teraz ešte rozprávať, pretože výsledky 14-ročného výskumu, ktorý bol vedený v USA a Austrálii, hovorí o tom, že ľudia, ktorí prežijú po chemoterapii 5 a viac rokov, je ich veľmi málo. Vidíte tam, koľko je napísané? 2,3 v jednej krajine a druhej 2,1%. Prečo u nás vyčítate o tom, že tie štatistiky sú lepšie? Lebo sa robí 3 roky po prežití. Ináč, kto bude chcieť o tom samozrejme vedieť viac na stránke www.badateľ.sk a myslím, že tú knihu som aj tu mal, kto bude chcieť, je v tom veľmi veľa popísané, je to vynikajúca knižka, bežne nedostupná, jej názov je prečo stále zomieram bez poznania pravdy. Lekári to sami vedia a preto 75% lekárov by nikdy sebe ani svojim najbližším chemoterapiou ani radioterapiou neposkytli. Podľa štatistiky 75% lekárov. Tu je napríklad Jim Humble, ktorý tiež vyvíja nejaké nie klasickou medicínou podporované veci na likvidáciu práve rakovinových buniek a iných nežiaducích mikroorganizmov a tiež je prenasledovaný. Proste každý, kto niečo vyvinie, ja som hovoril aj doktoru Vodnému, hovorím, ty počúvaj, ty sa toho nebojíš, že prídu páni v čiernych plášťach a ti povedia, že keď chceš, aby tvoje dcery ešte študovali a boli zdravé a neviem čo, tak, no, tak toto funguje. Ja ešte skôr, než som sa začal venovať vlastne alternatívnej medicíny pred nejakými 15 rokmi, som už poznal človeka, ktorý vyvinul na cukrovku celkom účinný preparát a tiež prišli za ním páni v čiernych pláštach. To sú tí páni, ktorí patria k tým pánom v bielých plášťoch. To je farma mafia. Takže preto ja hovorím, revolúcia musí vzniknúť od spodu, to znamená, ľud sa musí prebudiť, nemôže slepo veriť niečomu. Nedávno mnohí lekári povedali, že keď dneska idete študovať medicínu, už tie kapacity tam ani na školách nie sú, pretože každý si radšej otvoril nejakú súkromnú kliniku, lebo z toho má viac peniazy. A vlastne učia tí, čo nedávno skončili školu. A čo vás naučia? No to vás naučia, čo podporuje kto? Farmaceutický priemysel. Čiže celá škola vlastne spočíva v tom, mám takú chorobu, na to je taký liek a vy si ešte aj môžete vybrať. Vyberete si ktorý, no ktorého reprezentant za tým lekárom najviac bude chodiť. A mu to je, že náš je najlepší preto, lebo pôjdete na lyžovačku do Alp napríklad. A doktor Simoncini, ktorého prednášky som mal možnosť vidieť, počuť, bol pozvaný do Budapešti, je tiež nežiaducí v
onkologickej oficiálnej liečbe, je to Talian, ktorý hovorí, že nádorové bunky rastú iba tam, kde je podložie, a to podložie je aké? Z plesní. A kde rastú plesne? Tam, kde je prekyslený organizmus. Tam, kde je pH nie je také, aké má byť. Ale z toho zásaditého plesne ide do viac kyslého. Tam už sa tým kvasinkám darí dobre a na tých kvasinkách vlastne rastie nádorová bunka. On nič iné nerobí. Môžete si pozrieť jeho stránku cancerisefungus.com. A teda sa už nejaký náš volá, ale keď dáte do vyhľadávača cancerisefungus, tak vám ho nájde. On nič iné nerobí, len poprašuje nádorové bunky sóda bikarbónom. Za pár týždňov je vždy po nádore. Tam ukazoval videa z mnohých nádorov. Jaký je tento lekár? Doktor Simončin. Cancer is a fungus. Čiže cancer, rakovina, is a fungus, je huba, je kvasinka. A samozrejme odporučuje všetkým svojim pacientom zmenu stravy a myslenia. Pretože my si vytvárame to, čo si vytvárame. No a na otázku, ktorú mu položili novinári a ďalší lekári, ktorí sedeli na tom grémiu, bolo, že čo považuje za najdôležitejšie pri liečbe a prevencii rakoviny, povedal, vyhýbať sa onkologom, ktorí aplikujú chemoterapiu, lebo keď raz sa dá chemoterapia, už veľmi ťažko sa prinavracia človek späť. Udržiavať správne pH, aby sa nemohli rozmnožiť plesne a aby sa nemohla tým pádom rakovinová bunka na tom množiť. No a samozrejme detoxikovať organizmus. Tu je ďalšia klinika Oasis, ktorá lieči a používa alternatívne postupy. A tu vidíte, že konvenčná liečba vždy robí štatistiku prežitia do 3 rokov. To znamená, pri rakovine prsníka, áno, do 3 rokov prežije tretina. Pri rakovine pľúc prežije o mnoho menej. A tak ďalej. Oasis má oveľa vyššiu štatistiku, pretože používa osvedčené alternatívne postupy, vysoké dávky C vitamínu. Mojemu bratrancovi mama zomrela na rakovinu a keď išiel do nemocnice ešte predtým, pretože sa venoval tomu istému, čo ja, a prosil, zohnal z Brazílie B17, zohnal vysoké dávky C vitamínu a všetko možné, čo tu vidíte, že čo používajú. Pritom vyštudoval tu v Nitre síce poľnohospodársku školu, ale ho odpínkali všetci lekári, že vy mu tu neradte, samozrejme, že mama zomrela. A vidíte, že také kliniky, ktoré používajú toto vo svete, majú oveľa vyššiu štatistiku a nepoužívajú ani chemoterapiu, ani radioterapiu. A patria tam ďalšie spôsoby liečby. A vidíte, že všade je emocionálna duchovná podpora. O chvíľočku si o tom povieme, lebo to je veľmi dôležité. Na záver je tu B17, čiže Laetrio, ktorá bola pri tejto klinike niekde na prvom mieste. Ja som ju dal na záver, aby som vám vysvetlil, že ako funguje B17. Pretože rakovinový trofoblasty sa bežne v organizme nenachádzajú, sa nachádzajú iba vtedy, keď sa počne plod. Vtedy to je nekontrolované bujnenie, hej, proste začne sa vám to rýchlo množiť. Ide o to, že pri plode to jeden deň zastane a už sa to ďalej kontrolovane množí, kdežto u rakoviny sa to nekontrolovane množí ďalej. Čiže ten trofoblast vďaka glukozidáze štiepí tento laetril, čiže molekulu B17, a vzniká pritom kyanid, čo je jed, a preto je to oficiálne zakázané, lebo je to jed. Ale kto nemá v tele rakovinové bunky, tak nedochádza k štiepeniu jadierok. Čiže tej B17, ktorá sa nachádza vlastne v margulových jadierkach. Ono sa to nachádza aj vo všetkých horkých jadierkach, to znamená aj mandlových, no nie v takom vysokom. Čím je horkejšie to jadierko. A vy sa pamätáte, ako dieťa som si stále rozbil, aj vy. A žijete, však nič sa nedeje. Prečo by mal byť v tom problém?
Akurát ja sa pamätám, že mamka mi hovorila, keď už videla, že to mám veľkú kopu, no toľko už nie, lebo ťa bude bolieť brúško. Hej? A každý deň sme si niečo potolkli. Lebo si to tolkli aj naši rodičia, čiže tá prirodzená prevencia proti tým rakovinovým bunkám, ktoré boli v organizme, tam bola, pretože vlastne, ak tam niečo bolo, tak ono to rozložilo, tú B17-ku. Tá B17-ka spätne tým kyanidom zlikvidovala rakovinovú bunku a bolo všetko v poriadku. Štatistika spred pár rokov, ktorú som si mal možnosť stiahnuť v Košiciach, keďže odtiaľ pochádzam, hovorila o tom, že ročne pribudne 1200 nových pacientov a recidívuje 3000. Čiže recidíva je vždy vyššia. Keď si to tak zhrnieme, to znamená, aká je úspešnosť? Nemusím odpovedať. Na Slovensku pred pár rokmi tá istá štatistika hovorila, že ročne pribudne 22 000 nových pacientov. Napriek tomu dneska lekári na otázku, čo je rakovina, vám povedia vírus. Prečo to je? Lebo farma lobby vymyslelo, že tak ďalšia možnosť očkovania bude proti papilomavírusu a tak ďalej. Tak ďalej. Dneska už malé dievčatka chcú zaočkovať proti tomu, aby nedostali rakovinu krčku maternice. Je to, nechcem povedať čo. Oficiálna medicína uvádza, že fajčenie je napríklad na vine v 30%, stravovanie 30%, životné prostredie v 30%. Ja a mnohí alternatívne zmyšľajúci ľudia hovoria, že veľmi dôležité a viac ako 30% by som povedal, sú duchovné príčiny. To znamená, prečo vlastne k tej rakovine došlo. Chcel som hovoriť o tých duchovných príčinách chorôb. Jeden zo známych lekárov, doktor Hammer, Nemec, na 20 000 prípadoch zdokumentoval, že každý vážny problém, každá rakovina, alebo on vlastne sa zameral na toto, začína nejakým biologickým konfliktom či šokom. Čo to znamená? Pre každého človeka ten šok, alebo ten konflikt, alebo ten stres môže byť niečo iné. Niekto stratí dieťa, niekto prácu, niekto domov, niekto rodičov, niekto partnera a tak ďalej. Proste to, čo som hovoril predtým, keď nemôžeme niečo stráviť, máme s niečím vážny problém, niečo nás obmedzuje, dochádza k tomu, že sa nám naruší celý biologický systém. To používam, keď nemám narýchlo vodu, ale manželka to má v kabele. A on popísal celý vývoj napríklad rakoviny alebo iné ochorenia dvojfázovo. Tá prvá fáza, to je tá konfliktná, tá aktívna fáza, keď človek stále na to myslí, nemôže kvôli tomu spať. A keď jedného dňa pochopí, že v podstate život je tak krásny, že nemá význam sa nad takými vecami vôbec zamýšľať. A mali by sme žiť len v láske a v radosti a mali by sme žiť v prítomnom okamžiku. V tom momente dochádza k tzv. Liečebnej fáze, v ktorej väčšinou sa zistí, že hop, začína bujnieť nejaká rakovina. Ale to je tá liečebná fáza. Objavia sa mikroorganizmy nežiaduce, pleseň a ďalšie takéto veci. Ide o to, že keď sa nepochopí celý tento systém, tak dojde k tomu, že ten človek môže aj zomrieť, pretože mu nasadia nejaké veci, ako sú chemoterapeutika, radioterapeutika a už tak oslabený systém v tej liečebnej fáze môže byť porazený. A jeho zástupca na Slovensku, pán magister Naď, vydal aj dve knižky, jednu mám so sebou.
je to práve seznámenie s novou medicínou, nazýva sa to ináč germánska nová medicína, pod tým názvom to aj nájdete, kde vlastne rozpisuje všetky tie fázy, ako to prebieha, ako sa to dá riešiť tým, že objavíme tú príčinu ochorenia. A to je určitým spôsobom psychoterapia. A či tú psychoterapiu si urobíme sami v sebe, že si večer láhneme a urobíme si tzv. Ho'oponopono, neviem, kto z vás to robí. To znamená, že si poviem, že hovete, dneska som ublížil nejakému človeku, toho som upával, že je svinia, napríklad, alebo to povedalo mne, a tak si poviem, že ho aj tak milujem a že ho prosím o odpustenie a za to, čo som vlastne myslel, čo som povedal, alebo čo som vykonal, čo mi možno spôsobilo nejakú bolesť. A samozrejme, že ho prosím o odpustenie a odpúšťam si aj sebe. To možno, že predtým, že sme sa narodili, sme sa na tom dohodli, že si to jednoducho vyriešime v tomto živote. Takým spôsobom, ale neprišiel som ešte na to skôr, než došlo k tomu konfliktu, tak to dodatočne musím poodpúšťať, aby som si zase nezarobil ďalšiu karmu. Odpúšťam aj sebe, aj jemu a ďakujem za toto všetko, že k tomu došlo. A keď si toto urobím, tak v podstate sa odstránil ten problém, ale samozrejme nemôžem si to len odverklikovať, že milujem ťa, odpúšťam ti, áno, alebo prosím o odpustenie, no tak nehnevaj sa na mňa, no, a odpúšťam aj sebe. Nie, proste treba to prežiť, precítiť a vtedy, keďže čas neexistuje, čas existuje len preto, že my sme si ho tu vymysleli. Prečo máte čas? No lebo si poviete, pamätáš sa vtedy, keď si mi povedal to a to? To je minulosť. Potom si povieme, že a čo bude keď? Keď raz stratím prácu, keď nebudem mať deťom možnosť im dať dosť peniazy na to, aby študovali. Čo bude? To je budúcnosť. Máte niekedy také otázky, že čo bude a čo bolo? A vám povie partner, že pamätal sa vtedy si mi povedal. Ano. A to je ten problém. Že nežijeme tu a teraz, prítomný okamžik. A keď sa budeme tešiť zo všetkého, čo je, budeme prežívať lásku, budeme vlastne súčasťou Boha a môžeme pretransformovať do 5D, ako sa o tom hovorí a ako nesprávne bolo vlastne interpretované 21. decembra 2012. Transformácia je a bola a došlo k tomu. No ide o to, že to vníma len ten človek, ktorý sa odpútal od týchto materiálnych, nezmyselných hádok o tom, čo bolo a čo bude a prečo a za čo a na čo. Vrátim sa práve k tomu traktu, som troška odbočil od témy. Ale chcel som vám vysvetliť to, že ako funguje vlastne filozofia doktora Hammera pri uzdravovaní rakoviny. Čiže po ukončení liečebného procesu človek sa stane ešte zdravším. To ovšem neznamená, že zrazu môže jesť to, čo je považované za nezdravé, alebo môže zrazu začať fajčiť. Ale mal by samozrejme sa pohybovať vždy v tomto modele stravovania. A mal by pochopiť, kde urobil chyby, aby k tomu ešte raz nedošlo. Na liečbu rakoviny firma Energy vyvinula jeden, ani nie vyvinula, zabalila jeden úžasný preparát, ktorý je vlastne z Južnej Ameriky. Je to výťažok z listov Anony muricata alebo Anona gladiola. Nájdete to pod týmito názvami na internete, pretože Anon je veľmi veľa. A hlavne to bolo vyvinuté ako podporná terapia pri onkologických ochoreniach. Ako si potom povieme, tak tento preparát zároveň ešte znižuje krvný tlak, pôsobí priaznivo pri cukrovke, depresiách, nervových poruchách. Keďže dnešná prednáška je o tom, ako
likviduje nežiaduce mikroorganizmy, tak samozrejme pôsobí aj protivírusovo, protiparazitne, aj antimikrobiálne. Čím je tá anóna taká špecifická? Je tým, že prišli na to vedci, že nachádzajú sa v tom určité tzv. Anónové acetogeniny. A tých je zhruba objavených okolo 350. Z toho anóna graviola obsahuje až 40 rôznych typov. A tie najúčinnejšie a najviac sa ich nachádza práve v listoch tejto rastliny. Nie v plode, ako sa nám to snaží oficiálna hygienická blablabla inštitúcia, ktorá schvaľuje preparáty, nalinkovať, že len z plodu môžete mať preparát, ktorý bude ako doplnok výživy, pretože z listov nie. Pretože všetky farmafirmy, ktoré sa snažili o to, že získajú z toho nejaký výťažok, sa im to nepodarilo. Lebo ako náhle to extrahovali, už to nefungovalo proti rakovinovo. A preto to museli nechať ako v prírodnej forme. Čiže vy si z toho viete uvariť len čajík z tých listov, alebo môžete vlastne ten výťažok vypiť vo forme kvapiek, tak ako firma Energy nám urobila koncentrát z listov, vlastne z tej šťavičky. A vy si môžete tieto kvapky kúpiť a používať ich doma. Ináč výskum začal už v roku 1930, a od roku 1976 sa dokázalo to, že je to zatiaľ najvyššia známa účinnosť vôbec na tejto planéte, čo bola dokumentovaná, proti nádorovým bunkám. Pretože aj chemoterapeutikum vám zlikviduje nádorovú bunku, ale vám zlikviduje aj všetko, čo je živé. Ale keby sme aj od toho odhliadli, že to má také negatívne účinky a že to likviduje všetky aj živé bunky, tak sú určité bunky, ktoré odolávajú chemoterapie a tie sa nazývajú tzv. Multirezistentné. Ale tie acetogeníny nám blokujú prístup adenozín trifosfátu, to ATP, čo tam máte napísané, do rakovinových buniek. A aj tie malé percento rakovinových buniek, ktoré prežije chemoterapiu, sú porazené týmito anónovými acetogenínmi. A preto to je také veľmi účinné. Čiže to vyhladí krásne všetky rakovinové buniky. Prečo sa to doteraz nepredáva nikde ako liek? Pretože nemohli to patentovať. A vlastne všetky laboratória to pekne zamietli pod pokličku a oficiálne sa to nepredáva. Takže my budeme mať teraz jeden z prvých certifikátov vôbec na Slovensku, ktorý vlastne tú anónu bude umožňovať predávať ako doplnok výživy. Ja neviem, či ešte vnitre sú na klube, lebo ešte sú, ešte pár kusov je, lebo viem, že dali ako prvú vzorku, čiže kto by mal záujem, nech sa páči, môže prísť a môže si to kúpiť. Čiže vrátim sa k tomu tlaku. Hovorili sme tam, že to bude znižovať tlak, ale aj pozor, tí, ktorí majú nízky tlak, hej, dávajte pozor, keď si dáte nejakú megadávku, aby vám to veľmi neznižovalo tlak, alebo len opatrne. Ale čo by som povedal úplne, že nie, to je pri tehotenstve. To znamená, tá anóna stimuluje veľmi maternicu a preto v tehotenstve je to nežiaduce, aby sa to užívalo. Takisto je to nežiaduce užívať v kombinácii s Q10 a s C-vitamínom, pretože znižujú tieto látky účinky gravioli. A ešte jedna dôležitá vec na záver, že aj keď to pôsobí selektívne, má to antibakteriálne účinky a preto sa to odporúča používať maximálne 30 dní a potom nasadiť probiotiku. Čiže, aký bude postup vyžívania? 30 dní anóna graviola, 1 týždeň probiosaminovú. 30 dní anóna graviola, 1 týždeň probiosaminovú a opäť ešte raz tento cyklus. Takto to odporúčam,
Ja som napríklad teraz vybral novú graviolu pred nejakým týždňom a prišiel som na to, že fakt mám oveľa tvrdšiu stolicu, ako som mal predtým. Ja som si naschvál nedal to probiotikum, či to bude pravda, musím vám potvrdiť, že áno, je to tak. A dneska máte veľkú jednu výhodu, pretože firma Energy sponzoruje túto prednášku tým, že vlastne môžete dostať tie probiosany 1 plus 1 zdarma. Samozrejme na klube Energy, kde už s pani vedúcou si tieto veci vysporiadate. Táto akcia je samozrejme len dnes. Anonu ste si mohli kúpiť minulý mesiac v akcii, bola v akcii. Kto si nekúpil, tak si bude môcť kúpiť už len za plnú cenu. Čiže sme hovorili, s čím to nekombinovať, na záver, s čím to kombinovať. Veľmi dobrá kombinácia je, keď kombinujeme pri rakovinových prípadoch aspoň 3 účinné preparáty, pretože nikdy sa nemôžeme spoliehať len na jedno, potrebujeme tam komplexne riešiť veci. Čiže s čajíkou dávame buď lapačo alebo vilka koru. Obi dva čaje Energy predáva. Našťastie Energy predáva aj ďalší preparát, čo je vlastne dračia krv alebo kroton lechleri. Je to určitá dracena, ktorá vyzerá tak a z nej šťavička sa rovno zachytáva a bez nejakých ďalších opäť väčších úprav len sa to čistí, sa to distribuje. Čiže všetko toto, o čom rozprávame, či už Anona graviola, či už lapačo, vilka kora, draxinum, všetko sú mono. Nie sú to mix rôznych bylín, je to jedna jediná vec. A potom veľmi účinné na rakovinu je použitie citosanu, kde gro citosanu sú humátové kyseliny, čiže rašelina, pretože rašelina má schopnosť vychytávať všetky nežiaduce látky. Čiže vy si nasadíte anonu, ktorá vám likviduje tie rakovinové bunky, čiže ten prísun tej energie, čiže adenózny glyfosfátu zastane, rakovinové bunky začnú odumierať, pijete čaje, aby vám to vyplavovalo a niečo to musí vychytať, hej? A to je ten citosan. Čiže preto je ten komplex nutný, aby to odchádzalo z tela. A ešte k tomu potom samozrejme dáme to probiotikum, že keď už sa niečo aj poškodilo, aby sme osídlili znova to črevo, aby sme tomu pomohli. Čiže to je zhruba všetko, čo som vám chcel dneska porozprávať o tých mikroorganizmoch, s ktorými žijeme v symbióze. A keď niečo s tým, a kto bude mať záujem si niečo prečítať o tom viac, máme stránku, kde dosť veľa píšeme, je to stránka ezopress.sk, alebo si nejaké veci môžete objednať aj z toho ezoshopu, napríklad ten mixer alebo odšťavač, o čom sme sa tu rozprávali. Máme to za veľmi dobré ceny, pretože bežné tie mixery sa predávajú z okolo 500-600 eur, u nás stojí 180 eur, ten istý vysokotáčkový oceľový mixer, žiadne plasty. No a stránka EzoFit je ten rozcestník, kde nájdete mnohé informácie o prednáškach, kurzoch a všetkých veciach. Ak to bude mať záujem prísť do Košíc na vianočné trhy, kde celý deň vlastne zažijete podobné prednášky, ako ja som vám tu teraz rozprával, od rána do večera, od 10. do 7. A môžete si nakúpiť darčeky z oblasti zdravia a oblasti ezoteriky, tak budeme radi, keď vycestujete do Košíc. Takže toľko z mojej strany.